Vítajte pri dnešnom prehľade noviniek z finančných trhov. Dnes sa oči investorov budú sústrediť najmä na americkú centrálnu banku a tzv. Dot plot graph. Aj o tom vám poviem v nasledujúcich minútach, ale zhrnieme si aj najzaujímavejšie pohyby na Wall Street a to, aká je vo všeobecnosti medzi investormi nálada. Keď sa pozrieme na to, ako sa darilo indexom včera, tak vidíme červené čísla S&P minus 0,84%, Nasdaq takmer percentuálny pokles, Dow pokles o 0,7%, Russell 2000 vyše percento dole. Pre-market hours zatiaľ v zelenších farbách, uvidíme, či sa to udrží počas hlavných obchodných hodín. Na európskych trhoch sa zatiaľ obchoduje v červených číslach, no a na azijských trhoch dnes Nikkei 225 v pluse 0,84%, v Japonsku, juhokorejský Kospi takmer 0,7% hore, hongkongský Hang Seng vyše percento dole a čínske pevninské indexy približne pri nezmenených hodnotách. Poďme sa najprv vrhnúť na zaujímavé pohyby z Wall Street, ktoré boli ovplyvnené opäť aj ďalšou eskaláciou geopolitického napätia, hlavne pokiaľ ide o Blízky východ a Irán versus Izrael. Donald Trump v útorok vyzval iránskeho vodcu na bezpodmienečnú kapituláciu a varoval ho, že je ľahkým cieľom, hoci zatiaľ ho Spojené štáty neplánujú zneškodniť. Povedal však, že americká trpezlivosť sa míňa. Okrem toho Trump opustil G7, čo som spomínal už včera, predčasne odišiel z Kanady, čo zároveň znepokojilo analytikov a investorov v súvislosti s tým, že neboli dotiahnuté plánované rozhovory v rámci obchodnej vojny Spojených štátov s ich obchodnými partnermi. Takže kombinácia týchto faktorov bola dosť významným prvkom, ktorý sa podpísal po ten včerajší prepad na Wall Street a ovplyvnil zásadne aj akcie konkrétnych spoločností a tiež napríklad aj komodít. Cena ropy v dôsledku ďalšej eskalácie napätia medzi Izraelom a Iránom stúpla o viac ako 4%, čo prospelo energetickým gigantom, ktorých akcie rastli, ale naopak akcie United Airlines, Delta Airlines klesli o 6 respektíve 4%, keďže vyššie náklady na palivo znižujú ich ziskové marže. Takže tie spoločnosti, ktoré nejak čerpajú z cestovného ruchu a sú závislé od pohodných môd, tak v dôsledku rastu cien ropy výrazne klesali, naopak energetické spoločnosti rástli. Veľmi zaujímavý vývoj sme videli aj u akcií popredných solárnych spoločností. V senátnej verzii návrhu rozpočtu Trumpa sa totiž objavili ustanovenia o zrušení daňových stimulov pre obnoviteľné zdroje energie. Sunrun padol o 35%, Solar Edge Technologies o 29%, Enphase Energy o 20%, First Solar o 17%, obrovské prepady spoločností, ktoré sú spojené s solárnou energiou. Kľúčové ustanovenia tohto návrhu zákona predpokladajú úplné zrušenie daňových úľav pre solárnu a veternú energiu do roku 2028. To sa tam píše. Naopak stimuly pre jadrovú, vodnú a geotermálnu energiu by zostali zachované po dlhší čas. Takže tu ešte vidíte aj na tomto grafe, na tomto tweete, ako to padalo tie akcie týchto spoločností. Padali aj akcie Tesly o zhruba 4%. Objavili sa totiž informácie o plánovanom týždennom zastavení výroby modelov Cybertruck a Model Y v závode v Austine. Je už o tretiu takúto výrobnú prestávku v Austine za posledný rok v rámci údržby a optimalizácie výrobných liniek. Takže Tesla spadla. Zaujímavé správy prišli aj v súvislosti s Metou, ktorá podľa Sama Altmana, CEO OpenAI, sa snažila presvedčiť vrcholových zamestnancov OpenAI, aby prešli do Mety. Sam Altman to vykreslil ako obrovskú vojnu o AI talenty, alebo teda odborníkov na umelú inteligenciu medzi veľkými big tech spoločnosťami. Meta údajne vyčlenila nejakých 100 miliónov amerických dolárov na to, aby dostala tieto v podstate AI celebrity k sebe, ale podľa Sama Altmana sa im nepodarilo získať ani jedného významného člena ich spoločnosti. Mark Zuckerberg aj v rámci tohto zjavne zintenzívňuje svoje úsilie, aby Meta bola popredný hráč v oblasti umelej inteligencie. Nedávno kúpili vlastne aj spoločnosť Scale AI a získali do svojich štruktúr Alexandra Wenga, známeho AI odborníka. Pokiaľ ide o makro, prišli dáta o maloobchodných tržbách v Spojených štátoch amerických za máj, ktoré ukázali výrazný pokles o 0,9% oproti aprílu, čo bol výraznejší pokles, než sa očakávalo. Očakával sa pokles o 0,6%. Významne sa pod to podpísal predaj automobilov, ktorý klesol o 3,5%.
pokiaľ ide o alebo jadrové údaje o maloobchodných tržbách, ktoré očistujú napríklad tie automobily, tak maloobchodné tržby, tie jadrové, klesli o 0,3%, ale to je tiež výrazne horšie číslo, než sa čakalo, lebo sa očakával rast o 0,2%. Takže horšie dáta, či už tie celkové alebo jadrové, pokiaľ ide o maloobchodné tržby v Spojených štátoch amerických. Makroúdaje prišli aj z Veľkej Británie a z Japonska. Vo Veľkej Británii boli zverejnené dáta o inflácii, dosiahli v máji 3,4% medziročne, jadrová inflácia 3,5%. Očakáva sa, že britská centrálna banka Bank of England nebude vo štvrtok sadzby nejak upravovať. No a japonský export zaznamenal najprudší pokles za posledných 8 mesiacov. Medziročne klesol export do Spojených štátov z Japonska až o 11%. No a dovoz do Japonska sa v máji znížil tiež, a to až o 7,7%, čiže nie príliš lichotivé dáta z Japonska. No a poďme ešte na to, čo je zrejme nejaké ako najpodstatnejšie dnes. Pravdepodobne, teda ak sa neudeje ešte niečo významnejšie napríklad na Blízkom východe. A to je Fed a FOMC, vlastne stretnutie guvernérov Americkej centrálnej banky odštartovalo už včera. Takzvaný dvojdňový meeting FOMC sa končí u nás v stredu európskeho času večer. Jerome Powell tradične príde pred novinárov a oznámi, na čom sa dohodli, ešte tesne predtým bude zverejnená aj tlačová správa. Vo všeobecnosti sa neočakáva, že by Fed upravoval úrokové sadzby, predpokladá sa, keď sa pozrieme na CME Fed Watch, že na 99,9% sadzby zostanú nezmenené, v tom rozsahu 4,25 až 4,5%, takže toto není otázka dňa, že či Fed bude upravovať sadzby, so žiadnym znižovaním alebo zvyšovaním sadzieb sa nepočíta, napriek tomu, že Donald Trump a Bielý dom tlačia na Fed, aby znižovali sadzby, lebo tvrdia, že ekonomika je na tom dobrá, inflácia klesá. Powell veľakrát reagoval, že nebudú rešpektovať alebo teda brať do úvahy to, čo tvrdí Bielý dom alebo Donald Trump, ale že budú rozhodovať sa výlučne na základe dôkladnej, objektívnej a nepolitickej analýzy. No a práve tú analýzu teraz robia a dnes zverejnia ten kľúčový dot plot, to je v podstate taký graf. Oni to zverejňujú raz za kvartál, na ktorom každý z guvernérov Americkej centrálnej banky urobí bodky, kde vidí sadzby v budúcnosti. No a tento dot plot môže veľa naznačiť ohľadom toho, kedy sa Fed chystá znižovať úrokové sadzby v tomto roku a že či vôbec. V marci ten dot plot naznačoval dve zníženia úrokových sadzieb počas roku 2025 v tej druhej polovici a investorov teraz bude výrazne zaujímať, že či to zostane, alebo či ten dot plot bude upravený v tom zmysle, že tých znížení sadzieb bude menej. Len pre ilustráciu analytici si myslia, že ak ten dot plot ukáže, že sa sadzby znížia len raz v tomto roku, že bude teda tá úprava smerom k nižšiemu počtu znižovaní sadzieb, tak by trhy dnes mohli klesnúť aspoň o 1% index S&P 500. Ak tam bude zachovaný v tom dotplote ten scenár z marca, že dôjde k dvom zníženiam sadzieb v tomto roku, tak by akciové trhy mohli naopak podľa analytikov reagovať miernym rástom. No a pokiaľ ide o nejaké analýzy aj analytikov, tak napríklad Bank of America si myslí, alebo analytici z Bank of America si myslia, že Fed vôbec neupraví sadzby tento rok, že ich nezníži ani o štvrť bodu, len si ponechá v rámci nejakej komunikácie smerom von otvorenú možnosť pre jedno zníženie, ak by to bolo potrebné. V Goldman Sachs zase predpovedajú, že inflácia v nasledujúcich mesiacoch výrazne stupne zo súčasných 2,4% až na 3% do decembra a nezamestnanosť stupne na štvorročné maximum 4,5%. Takýto scenár by bol pre Fed veľmi komplikovaný, lebo rast inflácie popri tom spomalujúca sa americká ekonomika a rast nezamestnanosti, to je v podstate ten scenár, pri ktorom si Fed nemôže vybrať jednoznačnú stranu a môže byť pre neho veľmi komplikované rozhodovať o úrokových sadzbách v čase v podstate nejakej tej stagflácie, čiže spomalovania americkej ekonomiky v kombinácii s rastom inflácie. To je ten najhorší scenár, taká nočná mora v podstate pre centrálnych bankárov. Takže uvidíme, ako to dnes dopadne. Bude zverejnená okrem toho dot plot aj teda projekcia pre infláciu, pre rast HDP, pre nezamestnanosť. Majú sa teda analytici na čo tešiť. My sa dozvieme teda dáta dnes večer nášho stredoeurópskeho času.
a ja vám to samozrejme zajtra zhrniem všetko v rámci rubriky o trhy dnes tej zajtrajšej a samozrejme na FT News.sk k tomu nájdete aktuálny článok. Ešte čo sa týka nejakých tých odhadov podľa FedWatch, tak ako som spomínal, dnes sa to znižovanie sadzieb neočakáva. 30. júla počas ďalšieho letného zasadania FOMC na 85% sa tiež nepočíta so znížením sadzieb, takmer 15% verí, že by mohli byť znížené toho 30. júla. Potom toho 17. septembra už okolo tých nejakých 65% investorov si myslí, že dôjde k tomu zníženiu sadzieb o tých 25 bazických bodov, teda september zatiaľ takto minimálne podľa obchodníkov. Uvidíme, čo nám naznačia guvernéri americkej centrálnej banky. Takže toto si odsledujte a som zvedavý, čo nám ešte ďalšie zaujímavé prinesie nasledujúcich 24 hodín. Všetko vám zhrniem opäť zajtra. Ak sa vám takéto rýchle správy páčia, díky za like, díky za odber a prajem vám pekný deň.